Vítame všetkých pri 58. dieli Morálnej vyšiny najlepšieho podcastu na východnom Slovensku v okrese Popra. Dnes, vieš čo, toto by sa mala, to by mala byť znova vec, akože respektíve ďalšia vec, že, že, každý deň povieme nejaký iný okres, ktorý je najlepší. Alebo, ja neviem, geografickú jednotku. To, to Takže, ale okres Poprad dáme? Dajme Michalovce. Prečo? Lebo sme v okrese Michalovce najlepší podcast. Jak vieš. To teraz ty, ty, ty na mňa vyťahuješ fakty, hej? No ale v okrese poprad viem, že sme najlepší, lebo tu sme no. doma. Akože ešte pár častí dozadu sme boli najlepší v galaxii. No. A teraz sme už len v okrese poprad? Mhm. Uh -huh. To akože trh s podcastami je taký dravý. Hej. No hej. Sme <laughs> zaspali na Vavrinoch a nas predbehol Joe Rogan. Joe Rogan znova nas predbehol. Uh -huh. Mhm. Like uh -huh. Aj Lex Friedman. Mhm. Aj Jocko Willink. Aj Naskle, aj Willink, aj... Uh... Hey, to je ešte te... Moma má podcast. Áno. Tak ale Moma, to sa nemôžeme rať. Girl, Girl Talk? Či jak tak sa to volá? Neviem. Hej? Ale to už je tá relácia, nie? je, relácia? je to... Ja neviem. Jaký rozdiel medzi reláciou a podcastom? Uh, podcast je, keď si na pirátskych vlnách, keď to... si akože underground mm -hmm. a relácia je, keď si komerčný. Čo znamená komerčný? Že za to dostávaš peniaze? Asi ťa niekto platí. Za to, aby si robil veci. To je aby, robota. Si, aby si moderoval reláciu. Relácia je, keď je to robota. Už som na to prišiel. Možno, že je. Ale to je to napríklad nie je dobre, lebo robota má negatívnu asociáciu so sebou. Nie? Ty si o špecialista na nepracovanie. Odpovedz mi. Má robota negatívnu asociáciu? Myslím, že nie. Nie? Lebo aspoň to bol vždy taký, vieš, akože... Mo, môj taký distinction, že práca je to, čo ťa baví a robota je to, čo musíš robiť. A čo Ty... je zamestnanie potom? To je len legálne spracovanie tohto kontraktu. Neviem. Podľa mňa je to asi, sú to zameniteľné pola a už každý asi ako to vníma. Lebo práca sa robí a robota sa tiež robí. Robota sa pracuje. Aj. Či ideš do práce, alebo do roboty, alebo, ja neviem, to mi príde rovnaké. Je to, je to komplikované. V každom a môžeš povedať, aj keď ideš, ja neviem, jak je najvyšší uh, white collar job? White collar job, to čo znamená? To akože, že si, akože... Kravaťak. Aha, krávaťak. Čo, prezident? Čo? Čo? <laughs> <Že> republiky? <laughs> je to najvyšší white collar job? Nie, ale... to je job. Už či sa na to nejaký ja. nepozerá. No to je jedno, ale môžeš byť, ja neviem, môžeš byť CEO korporátu no. internacionálneho a môžeš povedať doma, že ideš do roboty. Tak bo ťa to nebaví pravdepodobne. Ťa baví tie peniaze z toho. Čo ja viem, proste ideš na iné miesto, kde sa deje nejaká vec. Mm -hmm. Dobre, toto je asi zbytočná debata. Ale, tak, ale jaký je ten rozdiel medzi podcastami a reláciami? Úroveň zapredanosti? No ja si myslím, že reláciu robí nejaká produkčná spoločnosť, podcast si robíš sám. Či? A podcast je... Uh, respektíve, neviem, či relácie sú v dĺžke, že hodiny. Relácie sú asi, že pokusovanejšie, kratšie. No to dá... A... Lebo o tom môže mal byť podcast, že je to akože long form. Áno, môže byť, akože lebo... Ja napríklad, ja už som sa asi stežoval na to, ja som videl asi len jeden diel, a to nie je celý, ale... Uh... Veronika Ostrihoňová má na STVčke reláciu. Volá sa to, že silná zostáva. Uh -huh. Čo je nie nepodobné morálnej výšine, takže vieme, Co kde nie sa je ten ženský klub. Áno. A to by bolo všetko super, že akože All Power to them, hej, proste nech, nech bol som fanúšik feminizmu v tomto kontexte a tak ďalej, nech sa rozprávajú ženy, hej a tak ďalej. Čo si to vysiel, tak... Nie, akože... Dobre, to je, To nebola veľmi feministická veta. more power to them, tak potom ja neviem, čo sa hovorí feministom, keď chceš Nik spokrál. sa že je... <laughs> Dobre, sú dobre. Rád, Oni sú radi, že si im to dovolil. Hej. Že spaľuješ to... spaluješ. To, tak, som, som, rád, som rád, že to takto berú. Bro, budeme si rozumieť, nebudeme si zavádvať a ja budeš všetko v poriadku. Uh, akože, vieš, koncept je dobrý. Takže problém je v tom, že tá relácia, neviem, či má 35 minút, či koľko. Jo. A oni si tam idú riešiť, že očkovanie, hej, alebo dačo, alebo proste, že verejné zdravie. A zavolajú tam 7 hostí. Takže tam sedí ona plus 7 ľudí. No, to je relácia. A, to je panel. Áno. A je tu má to 35 minút. Uh -huh. A to je také, že, že ona sa tam zavolá, jak tá Baťová, hej, tá, myslím, že tam bola tá šéfka Šuklu, štátny ústav čo čiže najpopulárnejšia slovenská inštitúcia aktuálne, lebo Matovič nemá problém. a, a ona tam akože bola a rozprávala 3 minúty. Uh -huh. Hej? Lebo ostriho, ja sa snaží byť strašne fancy, strašne in-depth, strašne uh, ideme k veci, vieme, kde je sever a tak ďalej. Uh -huh. A 30... v 35-minútovej relácii, kde je 7 ľudí, ktorí sa mám vyjadriť, ideme do ideme hĺbky. hĺbky. Akože, no, lebo ona proste. príde a ona minútu hovorí otázku. No. Hej? Lebo, no. lebo hm, ja viem, ja som odborníčka v informatike. A potom príde Baťo a povie áno, alebo nie. No, Hej? Však. no, a to je relácia. Áno, a to má sere. To je úplne zlé. Lebo... To sú sound Áno, lebo ja by som si akože, veď, ja preto si myslím, že, no to možno sa k tomu dostajeme, preto si myslím, že akože podcast je ten fakt dobrý, akože tá forma toho, toho prejavu, lebo to je také, že proste povedz, čo chceš, uh -huh. hej, všetko, proste, že vyčerpaj tú tému, alebo hostia, keď si nevieš, nevieš, čo dobre. My večerpame tému, či hostia? Či seba. <laughs> seba, či aj, seba, hej. On hostie, hej, divákov. Uh, alebo sledovateľ. Mm. Takže akože to možno, že bude také asi rozhodujúce, mm -hmm. že čo Podkaz je dobrý. naozaj na, na je dobrý ľudia. Mali, mali, by ste ho odoberať. <laughs> podcast, podcast Gluz, mm -hmm. Tak, hej, to je, môže byť také rozdelenie. Mm -hmm. Dobre, Nepozerajte to relácie, odoberajte náš podcast. Hej, a mne sa napríklad páči aj toto, čo robí Smečko, že oni robia akože de facto, ja neviem, či to robí pod, sa to robí pod ich hlavičkou, hej, alebo to je len, oni sú agregátor nejaký, alebo host, alebo čo, hosting. Ale oni majú normálne, že podcasty si vieš pozrieť na SME a tam je veľa podcastov. Tak to by mal skontrolovať, či tam aj my nie sme. Ale nie, že tie slovenské podcasty tiež Slovenské sú to je 10-minútové. Také sú tam, áno. No, tak ako to väčšinou nie je podcast, podľa mňa. To je audiorelácia. To e, neviem, to už si myslím, že... No nie, proste, keď niekto vie len 10 minút rozprávať, no, tak akože vyčerpal nie, nie, nie. tému. Myslím keď? si, že podcast je tam tá podmienka, že long form. Hej, lebo... Tak keby si povedal, že dvojstranový román. No ale a čo, keď je to romantické? Mhm. Uh -huh. to Nie. sa nepočíta? Krátke je buď novela, alebo ešte dáky kratší útvar má iný názov. Noveleta. Ale román je dlhý. Mhm. Uh -huh. A podcast je tiež dlhý. Ja si myslím, že takto je. Nemôžeš mať 5-minútový podcast. Môžeš. To čo je? Nie, to je oxymoron. 5 podcast, to je jeden z tých nepravdepodobnejších oxymoronov, ktoré by som sa stretol. Nie, nevede. to je, jak by si povedal, ja neviem. Studený oheň. Alebo ľadová voda. Alebo... Čo? Neviem. <laughs> <laughs> ľadová voda znie ako niečo úplne bežné. Uh, neviem. Lebo to je ne? niečo úplne bežné. <laughs> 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 no. Čo, neviem, neviem, čo je ešte oxymoron. Daj mi nejaký kýdia. príklad. Ja neviem. Um, múdry hlupak. Áno. Igor Matovič. Mm. A <laughs> tam ten mudrý? Ale tam mudrý Igor potom. Mm. Mm -hmm. Igor Vševed. <laughs> Či to už je ironia po tomto vode? Asi hej. Víš, mm. videl si teraz to, bol, bol taký krásny príspevok na, na v, v správach sa odhrá, neviem, v, v ktorých bolo, že sa pýtali ľudí, že, a, že čo si myslíte o očkovacej loterii? Ne? A akože a v dokrutke a typek, že no, myslím si, že to je veľmi dobrý nápad redaktor, že e, ako všetky napady ironie... e, e, Igora Matoviča a redaktor, že e, cítim tam troška, ironie, e, no nie len troška <laughs> ale krásne úplne, ale ako poker face typek celý čas, vieš, úplne vážne perfektne to podal proste, stand up normálne, že na ulici, vieš, instantný stand up pobával som sa na tom extrémne poklop aký máme poklop? Neviem do chvíľny to čo znam, ne? že, už sme... Ž, že už je tam že už, že sme strašne poľavili, čo sa týka uh, vydávania. Ja viem, aký máme poklop, máme poklop, ktorý sa vrátil z dovolenky. Takzvaný oddychnutý poklop. To je aký? To je taký, že už sa vrátil z dovolenky, a to znamená, že už konečne sa môžeme je vrátiť opalený? na štandardný. O, je Je opálený, áno, je oddychnutý, opálený, pribral, hej, lebo bol na dovolenke a nebol na aktívnej dovolenke, bol sa na, pri mori, uh -huh. sa valial v piesku. Uh -huh mu, ry, rybičky mu... Nejak, nejak my. my. sme, hej, my sme mali som iracionálnu dovolenku. dovolenky. hej. No, takže máme oddychnutý poklop, ktorý je odhodlaný sa vrátiť naspäť do korektného režimu a vydávať časti každý týždeň. Zatvárať sa, otvárať sa. Áno, každý týždeň sa bude pravidelne zatvárať a otvárať. Bude to nahraté uh -huh. a vydané. Uh -huh. Takže máme dedikovaný, oddychnutý, dedikovaný poklop. Uh -huh poklop, čo má upratanú izbu. Čo to má v hlave upratané. Áno. A nie vypratané, pozor na to. <laughs> Metaforický poklop. Nie, taký sme už mali. Hej? Hej. Bo mne sa zdalo, že chvíľu si o nás rozprával. No však, a nie, a nie? No. Ale akože ten poklop je oddychnutý, ale je to metafora, to je, to je deep. No. To nemôže byť prvoplanové. Je to multilayer. Áno. Poklop. No. Čo teraz? Je to poklon na dne Marianskej prekopy, Prečo? Bo je deep. U? huh Prvé som hovoril niečo o prvoplánovanosti. Ale... Je to poklop v tvare platne. Je to single od Adel. Rolling in the deep. <laughs> Dobre, to mi chvíľu trvalo. To, to, je, to je my bed, jak sa hovorí. No. Tam spíš? <laughs> Ja mám taký pocit, že to naše oddychnutie z... na dovolenke na mnie urobilo dobre. Na čo sme pre Takže... chvíľu... po... vieš, keby som to mal teraz odborne zhodnotiť, pre chvíľu som bol relatívne nespokojný z, z, akože z pokusom o reláciu Veroniky Ostrihoňovej. Teraz som dramaticky nespokojný s pokusom o, o náš podcast v tomto vode. to sme späť v tomto bode. Myslíš, až že teraz sme aj všetkých. Vítam všetkých. Chvíľu to vyzeralo dobre, už sme... už sme v poriadku, už je všetko tam, ako to má byť. Chvíľu to bol kvalitný podcast. No, tak čo? Čo sme zažili, Šanko? Dovolenku sme zažili. No. Nie to je to divné, to... že sme chodili na dovolenku? Že, boli... že sme boli spolu na dovolenke. Čo je divné na tom, že priatelia idú spolu na dovolenku. No, priatelia nič. <laughs> no to je pravda. Ale kamaráti. Lebo čo sa nám stalo cestou naspäť? Mm. Pani, ktorá s nami išla, Valte si myslela, že sme tepli. A to len preto, že sme sa boskávali. A <rý> to už sa nemôže <rý> <rý> ja. To, že ani, ani, len, ani len grecká láska neprípustá je pripústa, Nič. Ne, v tomto svete. Hrozné, to je taký, taký svet. Taký ťažký. Ako, ako ďaleko od Boha už ideme ako ľudstvo? Tá už asi sme ďaleko zašli, keď za tých 2,5 tisíc rokov Aj. sa stále stiažujú, že je to horšie, ako to bolo. A pritom mám mobilný telefon a je to v poriadku. No. Ty si nám chcel povedať, čo nie? Čo? Ja o som v dojmoch z... Z Nemecka? Z, z krajiny Prvého sveta. No, to bolo úžasné. Akože ja som ešte... Ja tak nad tým rozmýšľam, ja som asi ešte nebol že v krajine Prvého sveta. Okrem akože Slovenska v Hej? lebo my sa my počítame sa za horných 10 tisíc oh, hej? hej, papierovo sme tam. Nie sme, nie sme Somálsko, ani Uganda, ani Kambodža, ani Kolumbia, ktoré si veľmi radi milím. Ale uh, ako papierovo sme krajina prvého sveta, ale aj keď som bol akože, v zahraničí na dlhú dobu, tak som bol v Amerike. Uh -huh. A to nie je krajina prvého sveta, rozhodne nie. <laughs> akože, tam tam bývajú ľudia, ktorí si žijú ako v prvom svete, ale nie je to krajina prvého sveta. Hej, lebo keď si niekde... Upstate New York, hej, alebo Missouri, alebo čo, tak si v Kravanoch, metaforicky, hej. A keď stojíš pod Trump Towerom, tak si v Dubaji, hej. Ale proste nie, nie, je to, nikde to nie je akože jednotné zjednotenie, uh -huh. všade to je bordel v podstate, hej. Akože hovno v pozlátku. Ale v Nemecku, kde sme teraz boli v Nichove na týždeň, tak to je dačo. Tak ale tiež sme neboli v nemeckých kravanoch. Hej. Ale ja si myslím, že ešte aj tie nemecké kravany vyzerajú ako nemecké kravany. Nieak slovenské kravany. hej, a, a to tam bolo cítiť proste, akože to je, ja teraz sa idem opúšťať, hej, strašne, ale proste jak, ja som také dobre dojmy ešte z miesta nemal, bez srandy, uh -huh. proste tam je vš všade poriadok, hej, proste už on stojí, aký som bol úžasný, že tam ešte aj cyklisti majú proste akože pravidla cestnej premávky, uh -huh. hej, že, že musíš ísť na, cyklisti na cyklistickom chodníku, musíš ísť proste v správnom smere, hej, a tieto veci a sa na to dba a všade je poriadok a nikde nie je bordel a, a všetci proste nosia rúška a nikto nemá hlúpe reči a žiadne kotleby nebehajú po uliciach a tak ďalej. Normálne je to akože, že som z toho rozjarený troška až. I mi, bolo mi nostalgické, keď som sa vrátil na Slovensko. To bolo akože, bol, bol to šok. A teraz som strašne depresívny kvôli tomu posledných pár dní, lebo keď vidíš raz jak to dať môže fungovať. Hej. A potom prídeš niekde, kde to nefunguje. Tak ti je z toho smutno. Normálne. Máš podobné pocity? Či ty už si zvykol? Tak mne to je jedno v podstate. Hej. Akože objektívne vidíš, že je to tam lepšie. No. V každom smere. Až na otváracie hodiny samozrejme. No to, to je tvoja téma obľúbená. Ale inak hej, nedá sa to porovnať. No. A to sme boli, hej, Mnichov, 1,5 milióna obyvateľov? Neviem, či neviac, no ale... Tak, myslím si, že... No. Že... Ty si povedal, že možno viac ľudí, viac problémov? Vôbec nie. A práve, práve naopak? <laughs> Hej, viac ľudí, menej problémov. Neviem, akože... Toto, ja, ja viem, že toto proste riešime často, ale všetko, ale proste fakt tá najviac, akože vzdialená vec v Nemecku oproti Slovensku mi fakt prije tá mentalita proste akože, nemyslím teraz tie fašistické tendencie raz za x rokov, hej, a podobne, ale akože... Ale tak povedzme si na rovinu, za to môžu rakúšaci, hej, len vždy to... <laughs> vždy to oddele Nemcov nejakým hej. spôsobom. Vždy sa to, vždy to ich to obíde. Takže, uh, neviem, proste fakt je to také, že proste je to, podľa mňa to je fakt to, ako dobre od... Je to tou mentalitou, proste ničím iným to není. Akože, je... mne to príde na jednej strane, tá, tá spoločnosť tam mi príde strašne taká, akože až drakoniánska, by som povedal. Hej? Že, že proste je to také strašne sa dba na tie pravidla, ale že strašne proste. No ale nie zo so so, so solidarity, zo so súdržnosti. Akože áno, hej, ono to to je na to možno tak smiešne, lebo mne to mne to Nemecko prišlo proste také tá ja som to hovoril, hej, že to je akože to je nudná utopia, proste sme sa na párkrát smiali na toto, uh -huh. alebo neviem teda, že či nudná, Podľa mňa to bola nudná dystopia, ktorá prešla do nudnej utopie proste, hej, čo je úplne, že až to nedáva zmysel, ale vysvetlím to. Lebo, hej, keď sme tam prišli, proste, cyklisti idú po správnej strane vždycky, hej, proste, akože ľudia na teba zazerajú, keď na teba zazerali všetci ľudia konštantne, hej, staré babky si za teba išli krv vykrútiť, hej, že proste, že čo to nám toto prišlo za individuum, čo to, či má volať policiu, alebo dačo. Hej, videli sme, videli sme trikrát policajta za, za celý týždeň v obrovskom 1,5 milióna, sme trikrát videli policajta, a z toho raz ten policajt akože nejakého tmavého človeka akože nejakým spôsobom z metra ho vyvádzali, ne? Hej, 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 proste, že akože, že náhodný tmavý človek proste a prišli za ním fyzli a mm, poď sa, <laughs> akože, z tých 100 ľudí, čo vystúpili v metro išli rovno proste za typkom, ktorý bol akože tmavej pleti, hej, čo bolo akože, hm, mm, takéže dystopické troška, hej, to nazvime. A pritom si tam bol aj ty vedľa neho, hej. Uh -huh. A ty si, akože, čo si budil pozornosť, tak v tomto prípade si nebudil pozornosť. No ale možno, že to je nejaký známy drogový dealer, ale neviem. Ale aj keď ja mám pocit, mm. že aj drogoví dealeri v Nemecku platia dania a prispievajú úrovni <laughs> spoločnosti a čo. No ale, takže je to také proste, že všetci dodržiavajú pravidlá, všetko funguje ako hodinky, ja som z toho mal až srandu, hej, lebo každých 10 minút chodilo metro ale tí Nemčuri prišli až 30 sekúnd, teda až 30 sekúnd pred príchodom metra tam všetci prišli. Skôr nie, len my sme tam stali k trci 10 minút proste. Oni prišli na čas, oni prišli a nastúpili. Hej? A my sme tam stali k puci, takže všetko tam proste funguje, ale je to až také, že si boha, ja som mal z toho až také robotické pocity proste. Nemal si z toho také robotické pocity? Však, ale keď niečo funguje, tak je to také strojové, ne? lebo stroje fungujú. Hej. Keď niečo nefunguje, je to skôr také, že freestyle. No áno, ale vieš... No, ale potom to aj nefunguje. A, a, freestyle ti robí starosti, lebo sa na to nedá spoliahnuť. Áno. Lebo nevieš. Áno. byť problémy. A presne hovorím o tom, teda akože to bolo presne moje akože line of thinking, keď sme sa o tom bavili, že proste ono to začalo ako robotická, ako nerobotická, ako dystopia, nudná, hej, že mm, všetci dodržiavajú pravidla, Nikto proste nerobí bordel, je, až, je to až nuda, proste, jak to všetko funguje, a vzlom, lebo proste je to také všetko, ale o, o, proste ono, Ja keby tu dystopiu, tá dystopia prešla a zmenila sa sama od seba na utopiu, lebo také, no dobre, no tak nič sa nedeje, no dobre, tak, akože všetko je v poriadku, neni bordel, neni chaos, hej, proste. Videli sme nejaký problém za celý čas, čo sme tam boli? Mm -hmm. Jaký? Incident, auto, električka. Áno, no, aj to bolo nudné. Pravda, to bolo vzrušujúce. No, no, bol, keď no, o tom hovorím, že toto bolo najväčšie vzrušo, čo sme za 5 dní zažili, bolo, že Typek zaparkoval auto tak, že električka veda neho tesne prešla. A zavolali policajtov, a ešte aj tí policajti boli, boli, boli milí a asi z ňou robili srandu. No a vzrušo bolo to, že električka chodí každých 3 minúty či koľko. Aj, a každé 3 minúty vyšiel a vodí, že električka čo má robiť. Aj, aj. <laughs> Takže ešte aj tá vieš, lebo akože... Je, keď som bol v Amerike, tak policaj na mňa mieril zbraňou. Keď som bol v Nemecku, tak sme sa pozerali na to. Tak si si prijala, aby tá policajtka na teba mierila zbraňou. Toto teda. No. akože v... V Amerike sa obáva, že o život, keď sa stretnú policajte v Nemecku zlomené srdce. Hej. Presne tak. Takže to bolo, to bolo fancy. Neviem, proste je to také, že asi by som rád, keby to bol rád, keby to tak fungovalo, ale na druhej strane, neviem, proste, to je také, ako že žiješ vo vaku príjemnosti. Dáva to zmysel, čo hovorím? No, tak ja neviem, podľa mňa to len tak podávaš nepríjemne, ale... Ako, že ono, to, že všetko ja neho... funguje a že všetko je načas a že nič sa nedieje, to je myslím si, že príjemné. A, ako, ja, ne, ja, nehovorím, že to je nepríjemné, ale ja to hovorím, že to je až, až, až to je divné, až, to, až neprirodzené mi to proste prišlo. Ja som mal z toho pocity, že všetci sú vyčílení, nikto sa neponáhľa, hej, akože už len z toho cyklo dopravov v Nichove, proste je to tak, že no koľkokrát sme išli akože po ceste, čo je proste, že bola, že cyklistická cesta. Mm -hmm. Hej, že normálne asfaltka, by nakreslená. A išli tam aj auta, ale cyklisti mali prednosť. A my sme si išli po malíčky, hej, 20 km za hodinu a za, za vami ide la Lambo. Hej. A nič, žiadne stresy, žiadne vyšovačky pohodičke si za, za vami 20 km za hodinu, za nimi je ďalších 10 aut, nikto netrubí, nikto nevyšiluje, nikto sa nepredbieha, pohoda. Mne, no. ale vieš, mne to príde až, až, až taká, až to je divné. <laughs> Či myslíš, že, ako, že, my som, že som poznačený krajinou 3. sveta? mi to príde, že tak by to malo byť. Proste ľudia sú dospelí, vyspelí, vyčilení, vedia, že v meste sa ti neoplatí ponáhľať, lebo si ušetríš 30 sekúnd. No. Max. Hej. A, a, len robíš akože zbytočne stres ostatným. Čiže a tých 30 sekúnd ťa nespasí. Či si na semafore prvý v šore, alebo tretí v šore. To je to isté. Mm. Čiže, ja neviem, mi to príde, že to je... Už majú odbité tieto. Hey, to alebo že... možno nemali ani takéto, nevieš, hej? Je to proste iný národ, iná kultúra. Je, je to pro, proste strašne fascinujúce pre mňa. Strašne. Lebo... Pre mňa čo bolo fascinujúce je, že ľudia v nichove, že... Bo kedy sa pozrieš napríklad, ja neviem, pozrieš sa na video z Moskvy a povieš, že to sú ruské ksichty. Uh -huh. Ale v nichove som nevidel také, že by som si povedal, že to sú nemecké ksichty. Mi to prišlo, keby... Keby som ich nepočul rozprávať, tak keby som bol v slovenskom meste. V Ale ja, ja by Ale ja by som povedal jeden stereotyp ktorý som si šol. Nemky nie sú pekné. Takže ja už som tam, môj, môj, môj mozog, môj pattern když šlo, už okay. vedel, už vedel identifikovať Nemku. Hej, lebo akože ja si, si presne pamätám jeden moment, keď sme boli v tom anglické, v záhrade, hej, v, v Níchove, čo je taký veľký akože park, de facto mestský v centre, tak ideme po tej anglickom záhrade, akože ja som tak... Myslíš akože... English Garden? Ja, na, ja, ja, English Garden, <laughs> na ja a, a proste ideme po tej zahrade a akože ja som tak periférne vždycky som si proste odsledoval tých ľudí, hej, že akože, že keď som videl ženu, tak pozerám, že či je pekná, či nie je pekná, alebo A akože nič, hej, proste, lebo na Slovensku si stane proste, že ideš proste po ulici a ide oproti nejaká random baba a si povie, že fú, toto je pekná, hej, alebo dačo. Ale v Nemecku, No. Nope. Mm -hmm. nie. Teda, Aziátky, hej. <laughs> Aziátky, hej. Ale to sú ale... nemky. No tá, áno, ale akože azijského pôvodu, ale proste tam v Nemecku sa mi to vôbec nestávalo proste a išiel som presne keď sme vyšli hore na English Garden tam no, do tej anglickej záhrady, čo je to, ja neviem, jak to volalo, nejaké monopterum či čo, proste mm -hmm. ten, tá, tá grecká taká Rotunda, kupolka. Či kupolka. Kupolka, mm -hmm. tá, tak proste tam sme išli a tam sedela baba proste na schodoch a dačo sa rozprávala a, a normálne proste som na ňu, som zažil ten moment, že, že vidím peknú babu mm -hmm. a ho po rusky hovoril. <laughs> Normálne s niekým volala a hovorila po rusky. A ja si hovorím, že toto som sa utvrdil teraz v tomto. Proste, že, že Nemky nie sú pekné. Teda minimálne, ja neviem, čo možno, že my máme taký genofond do nejakých vychovaných ja neviem. Akože jasné, že to je stereotyp. som si sa utvrdil len, že Rusky sú pekné, ja neviem. O tom hovorím, hej, že akože, že možno, že čo, kto vie, že či my to máme tak tak vpalené v bedni a bodačo že proste, že, že, my tu už vyrastáme medzi Slovanmi, ty už, jak si robíme stále srandu, hej, že Poliaka poznáš na pohľad, Hej? Proste, lebo, lebo Poliaci vyzerajú Poliaci. A akože, možno to je to proste, hej, že akože, že som identifikoval akože Rusku rú, na základe nejakých komun proste črt, ktoré proste majú Rusy, lebo to takto proste býva, hej, v populáciách sú nejaké črty. Geograficky sú v populáciách nejaké črty, Severania väčšinou bývajú svetli a tak ďalej proste, hej, akože... Rus, Poliaci vyzerajú srandovne. Ko, korčuluješ na ko, tej čiarej. Uh, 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 uh. Nie, ako nemyslím, to zlom, hej. Samozrejme, že to sú moje stupidné stereotypy prehnané na jeden aby to bolo aspoň kus nenudné, hej, rozprávanie. Ale akože, že možno, že proste môj mozog iba identifikoval akože geograficky blízkeho človeka, hej. Možno, že aj. No? Nie, možno to je... Ja neviem. Nemal som zrovna takú skúsenosť, len mi to prišlo možno, že tým, že tam je tak veľa ľudí, tak vidíš aj viac tých ľudí, čo sa ti nepáčia. Možno, ja neviem. Nie, nemyslím si, lebo ja som práve, že akože ja ti hovorím presne o tom, že... Lebo ja, ja napríklad z mojej skúsenosti viem povedať, že som videl aj viac akože pekných ľudí, ale myslím si, že aj rovnaké množstvo pekných ľudí. V Mnichove? Uh -huh. Akurát, že ich bolo... Ako 5 že... krát viac, ako bežne vydávam. Ale aj, aj na jednej strane, aj na druhej strane barikády. Hej? hej. hej. No, dobre. To... Nemám takú skúsenosť. Hej, proste nevšimol som si to proste. Uh -huh. e, akože... Bolo to zaujímavé. Hej, proste. Akože možno, že aj to bolo také, že proste... Lebo ja som si myslel, že či to nie je tým, že tam je strašne veľa Aziátov, napríklad. Hej, to je tiež ten taký mýtus. Hej, no neviem, či to je mýtus, či to nie je mýtus, proste, že všetci, že v Nemecku, že koľko tam je turkov a neviem čo proste vôbec tam nebolo toľko Turkov, akože minimálne v Nichove, akože kde my sme fungovali proste, čo bolo, no ja neviem, proste centrum mesta, de facto skoro celé sme prešli. uh samozrejme, -huh. Belochov, samozrejme, akože dramaticky najviac tam je a potom Aziati, čo bolo akože prekvapujúce. Lebo my sme, v jednom momente sme, myslím, že počítali, že každý čtvrtý bol Aziat. si počítal. Ja si ja som počítal. Vek, správny rasista. Nie, nie, nejde o to, proste mňa zaujíma multikultúrna spoločnosť. Si si robil presne štatistiky. Ja hm. sa strašne... dobre, dobre, nič, neviadrujem sa, lebo toto to je furta aj jedna pesnička dokola. Ale akože reálne som to si to sledoval, proste lebo mňa, mňa, mňa trapil tento stereotyp, že či to je pravda. Proste uh -huh. lebo všetci mi to tak vykreslovali, predtým, keď sme tam išli, že, že to je strašné, dávajte si pozor, to je nebezpečné mesto, tam je miliarda černochov, ktorí sú utečenci a ktorí bodajú ženy. Typické rasistické stereotypy proste som počúval celý čas, predtým, keď sme išli do tom Mnichova. A si hovorím, že očakujem si to. Proste, neveril som tomu samozrejme, lebo už som takisto počul, že mal mu vo Švedsku, že tam proste gengy a utečencov tam proste rabujú a zabíjajú ženy a neviem čo všetko a potom som zistil, že tam majú proste že jednu vraždu za rok. Hej. A proste, že vôbec to tam nie je taký problém, ako to médiá akože prezentujú. Hej. A samozrejme, naredite som si to čekoval, proste a ľudia takisto boli, že, akože, že čo? Že nie proste vôbec, hej, že akože Švedi, čo tam žijú, písali, že to je úplne bezpečná záležitosť, aj celé mesto. Takže som sa proste, išiel som do toho s tým, že nemyslím si, že to je pravda, ale očakujem si to, hej, aby som mal nejakú skúsenosť. No a moja skúsenosť bola, že tam je akože, keď tam je veľa nejakej menšiny, sú to Aziati. Potom, áno, akože samozrejme, že bolo tam ako viditeľne veľa aj akože blízko čanov v kontexte Turci, Hej, ale to je, samozrejme, to dáva zmysel, bo, ale to, to, nie sú Turci, to sú Nemci, proste, hej, lebo oni tam už sú koľko, 3-4 generácie. O, tak, dobre, počítam. To, kto to rozprával? To ten typek, ktorý nás viezol rozprával, nie? že oni tam mali nejakú dohodu s Tureckom po druhej svetovej vojne, proste, o, o, neviem čom, až vraj, že, neviem, či to má skončiť, či čo platno. No ale akože to sú Nemci, hej, proste, všetci sú tam Nemci, všetci hovoria po nemecky, všetci sa narodili v Nemecku. A akože, ja mám rád multikultúrne spoločnosti, práve že hej, lebo to je... Keby sme nemali ten jeden incident s tým policajtom, ktorý vyťahoval toho tmavšieho to človeka z oného, z metra, tak by som povedal, že sme sa absolútne nestretli s žiadnym rasizmom, hej, alebo s niečím takým. Ani nevieme, či tam to bol vôbec rasizmus, hej. Vyzeralo to tak na pohľad pravdopovediac, hej. Ale akože, nemôžeš povedať. Môžeš povedať, že by sa akože stretol s dačím takým? No tak nie, ale čo ja viem, hej, sa... Za 5 dní Sam, no samozrejme, s hej. S tým, že chodíš po galeriách, po múzeách, tak no, Hej, Hej, no akože hej, ale proste ne, nemal som vôbec také dojmy z toho, hej, lebo ako keby sme, povedzme si pravdu proste, akože ľudia viac zrali po tebe s tvojimi tetovaniami, ako, akože nejakých ľudí, ktorých by si mohol identifikovať ako utečenci, alebo niečo také, mm. proste, hej. Takže akože, hej, skôr mi príde toto, že Nemčuri sú senzitívne na akože negenerickosť. Nie, nie na akože... No, akože určite bol konzervatívne mesto. Čo je smiešne, ale hej, máš pravdu. Je to akože také, akože, také staršie mesto mi to príde, hej. Proste ja som to tiež, som, mal som taký dojem po parodách z toho, že to sú také košice krát 100. Asi. <laughs> Alebo minimálne krát 10, hej, že žiadne vysoké bytovky, všade pokoj, čisto, také tie nízke bytovečky, e, proste 5 poschodové, nasekané všade, proste pohodička, miliarda stromov, miliarda zelené, proste akože mal som z toho pozitívne fest pocity, hej, v tomto. Len ti hovorím, že tá atmosféra je taká, že ono to je až unnerving, by som povedal, proste pre človeka, ktorý žije tu na Slovensku, kde každý týždeň proste je pre nejakou apokalypsou, hej. <laughs> a tam to vyzeralo tak proste, že sa nič nedie, hej. A akože z boli vtedy tie v Nemecku, nie? čo ako by si čakol, mm -hmm. že bude otrasená spoločnosť a proste biznis je niekto nikto nič proste. Hej, akurát, že ľudia sa nekúpali na pláži pri rieke, lebo mala asi 100 metrov výšku. Hej, bola roz, rozbesnená evidentne. Ale akože úplne, že chill, proste. No stres, pohodička, všetci. Ruka, no ani nie, že ruka hore, ani nie, proste. No, to, to asi no. nemôžeš v nemáš mať ruku hore. mať ruku hore, hej. Ja, ja, ja som to troška vyšilo, alebo keď som išiel na bicykli a musel som ukazať do ktorej strany, tak akože som veľmi si veľmi pozor na, daval dával na to, že ako ukážem doprava. Blinker, len tak vyhadzuješ. Ale zažili sme nejakého Magora, čo, čo nejakú, aj, aj, akože nejakú aj, aj, cikošinu vršťal, nie? A, čo to? Tie typické nacistické pokriky tam dával. A všetci ľudia na neho strašne pohoršene pozerali. To ma potešilo. A nikto akože nevyzeral, že by s tým súhlasil. A išiel na kolobežke, takže čo by si čakal od kolobkára, hej? Ja som kolobkar. No. Ty si hrozný človek, šan. Robíš zo so mňa dobrý deň. Každý deň. Neviem, mne, mne, sa to tam, mne sa to tam veľmi páči. A Nem, nemám z toho vôbec taký pocit, že vydačo bolo divné, práve že mám pocit, že konečne, hej? No, veď, že, akože, hej. Že, že si prišiel do dobrého a vôbec uh, mňa osobne to akože ani nejak nezarazilo, lebo skôr ma to zaraža tu, keď naražaš na nejaké problémy, hej, že niečo nefunguje. No tu konštantne narážaš no. na problémy, hej. Delno, Ale tam, delne. kde všetko fungovalo, tak normálne, ak sa dostaneš do toho flow, tak už ideš. No. Ale to môže byť aj tým, že zase ja som taký človek, čo má rád... No, Poriadok? Takú tú strojovosť, hej. Mm -hmm. To isté dookola na, na všetko je rovnako. Soules mašineri. Hej, aj hej, hej, to je moje. Takže, uh, duchom, Nemec, možno. Mm -hmm. Mm -hmm. mentálny Nemčur, hej? Mám na teba dáť pozor. Nejaká genetická táto tam je. Ťa to lízlo. Nejaká spomienka genetická. Nejaké ne ne Nemectvo ťa lízlo, mm -hmm. hej? Ja som to pomenoval, že akože, toto fakt, že Nemectvo, už viem, čo je Nemectvo, lebo to není príslušnosť ku nejakej etnickej skupine, alebo neviem čomu, to je proste akože schopnosť sadnúť do strojového systému. To je proste fakt, že však aj to tento Deutsche Museum, čo sme tam boli, tak to bolo Muzeum Nemectva. Proste tuto sú všetky veci, ktoré fungujú a tak to má vyzerať. Hej, proste to je celé. A je to až smiešné teraz, lebo fakt, že to sú také, tie presne také tie kliše, také stereotypy, niečo počúva, že proste, že to, keď niekto bol v Nemecku alebo žil v Nemecku, a že ja to je v Nemecku a proste, a každý ti povie, tam to funguje. A ty si povieš, že no to, to je jaká odpovedň, no, ďakujem pekne a potom proste strániš týždeň v nich a prídeš k tomu, že hej, proste, je to úplná, ak, zase raz, proste reinforcuje to to moje ideu, že nudná utopia, proste tam to funguje. Není to vzrušo, není to nič, proste je to len No, ale tak vidíš, podľa mňa to, že tá spoločnosť je akože nudná. To je dobre. Tak uh, máš viac energie na vlastné vzrušenie. Áno. Toto, akože toto schvaľujem, hej, proste akože toto absolútne beriem, absolútne schvaľujem. A chcel by som asi žiť v takej spoločnosti. Keď som nad tým tak rozmýšľal, tak akože... Mal si tam raj surférov v meste. No áno, to je pecka, však ty máš normálne že proste surfing v, v strede. Trénážer. Na juhu Nemecka máš surfovací trenážer proste, ktorý je zdarmo. Tak to neviem, či je zadarmo. Myslím, že hej, Aj? som to pozeral. Normálne tam príde, že surfuješ, proste tam tečie voda, to nie je, že tam príde, že tam príde, že surfuješ. Proste, zoberieš si surf, to, no treba ti surf, pravdepodobne tam bude nejaká požičovňa surfov, ktorá nie je akože zadarmo, ale voda je zadarmo. Mm -hmm. Mm -hmm. Voda tečie zadarmo. Mm -hmm. Tak funguje príroda, matka. <laughs> a hej, a môžeš byť raj surferom. No takže, akože proste, ja som potom v tak, takom prenesenom slova zmysle na to proste, akože nad tým rozmýšľal, hej, že proste, že, lebo normálne doteraz ma to ešte trápi, teraz keď to, nie že trápi, ale ma to tak, ma to, vieš, bugging me, jak by si to priložil, it's bugging me. Trápi ma to? Uh -huh. a to nie je také, akože, vieš. Irituje. Že... Irituje. Mm, nie, to má negatívnu konotáciu. Uh, tak proste, akože, trápi ma to, hej. To nie, nie vzlom. To má tiež negatívnu konotáciu. Hej, akože nie vzlom, proste, akože... Nemáme na to slovo asi. Vidíš to, Slováci sa len rozčľujú. Sa rozčľujú a trápia proste a to, takto potom aj vyzerá náš svet, náš život a, a, a nemčuri proste ich to len, ich niečo zaujíma. Ich nič netrápi, lebo všetko je v poriadku. A, a že keby sme sa mali napríklad na to mesto pozrieť iba hej, lebo nič iné sme nezažili, v podstate len to mesto, len ten michov, tak ak by mali byť, ako ak mesto je nejakým akože, zariadením na uschovu ľudí, hej, vodok, a, na, a, proste niečo, čo je postavené na to, aby tam ľudia žili, tak ešte aj toto Nemci zvládli bravúrne. Hej. Lebo keď som bol 3 mesiace v New Yorku, z toho mesta máš stres. Konštantne proste stres. Ľudia idú preč z New Yorku, čo môžu. Čo si to vedia dovoliť, idú do predale alebo idú vysoko <laughs> do bytovek na 50. poschodia, aby sa vzdialil proste čo najviac tomu akože chaosu, tomu, mm -hmm. tomu bordelu, tomu stresu. V Mnichove máš nízke budovy, až, až tak metaforicky mi to vyslovene, že sedí. Všade je zeleň, hej, proste na všetkých vyhľadkách, čo sme boli na tej debilnej olympijskej veži, čo mala 300 metrov či koľko, všade je zeleň. To je mm. proste, to, je, to sú bu budovy náhodne postavané v lese proste, až keď kus, by som povedal, hej, lebo tam nie sú žiadne, akože obrovské bulvári, ani akože široké, extrémne široké námestia, ani proste e, nejaké zastávané plochy, všade sú stromy, proste to je budova, strom, budova, proste, vždycky, hej, budova, strom, budova, strom, aby sme akože ešte umocnili tú metaforu, ale proste, všade je zeleň všade sú nízke budovy, nikdy nie sú nejaké sklenené monštrozity a proste ani nejaké šalené mrakodrapy, ani mm. také možno, že tá BMW záležitosť je taká, že akože, hej, tá, tá, priemyselná časť mesta, alebo jak to nazvať. Dobre, to dáva zmysel, hej, to akože logicky. Ale ináč, akože všetko je proste postavené tak, aby sa so tam ľudia cítili dobre, aby tam ľudia vedeli efektívne fungovať už od tých chodníkov, že máte na jednej aj na druhej strane proste cesty. Všade cyklistický chodník. To je jedno, že či tá cesta má či je to štvorprudová cesta, alebo jednoprudová, alebo jednosmerka, z jednej a z druhej strany je vždycky cyklistický chodník, ktorým idú jedným a druhým smerom cyklisti. Je to všetko nastavené tak, aby sa tam žilo dobre, aby sa tam žilo v poriadku, aby to nikoho nič nesralo. Metro chodí pravidelne ako hodinky, samozrejme. Metrom sa dostanete všade do pol hodiny, proste to je jedno z jednej strany na druhej. Všetko proste funguje. Je to... Mnichov je stroj na uschovu a pre, úschovu a život ľudí, ktorý funguje dobre. To sa o poprade nedá povedať. Teraz si vypripovedal. Čo? Si vypripovedal Lexa Friedmana. Ježiš, Áno, môžeš povedať, že je to stroj na úschovu ľudí, alebo môžeš povedať, že je to mesto. Môžeš povedať, áno. Ale ako, vieš, tak proste, až tak mi to išlo, že, lebo mi to nedávalo zmysel proste, že, lebo to vidno, že proste, že to je dizajnované za tým, aby proste sa tam fungovalo dobre. A je to staré mesto. No, nie, ale není toto... to jak New York, že má koľko má New York. Ale práve, že New York je, že akože bol vytvorený tak, aby bol efektívny. Preto tam ako minimálne Manhattan a Brooklyn sú postavené, tak, že to sú tie vieš, ten grid a tie. Ale leci... za in... za... New York no. bol postavený, aby bol efektívny. No, nie aby sa v ňom žilo dobre. Ale tieto staré európske mesta ne, neboli vtedy v stredoveku nerozmýšľať nad efektívitou. Na tým, aby sa žilo dobre. A... Práve, že pozri sa, hej, lebo napríklad e, takým výborným príkladom je Poprad ako mesto, hej, lebo Poprad na neviem, či sedem, či koľko mestských častí. A paradoxne, akože dedina, ktorá sa stala akože mestom, Poprad bola ako tá najmenej signifikantná. Hej, proste, lebo všetky ostatné mestské časti Popradu boli akože historicky uh -huh. mali regionálny význam nejaký. Hej, či už je to Veľká, či je to Spiska Sobota, či, je to, či sú to straže, či to je proste všetky boli a všetky mestské časti periferie, teda, teda nie periférie, boli akože mesta, ktoré mali nejakú váhu v úvodovkách v regióne. Poprad nie, Poprad bola Džura, najväčšia. Ale Uh, prišla železnica, bla, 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 hur, stali sa veci, hej, proste postavila sa krížom popravda železnica, odrazu bol poprad, akože tú hodnotu kvôli tej železnici a poprad svojou expanziou pohotel všetky mesta. A to je problém, lebo akože to boli teda mestečka, ktorí boli akože relatívne blízko seba, poprad ich pohotel, čo znamená, že poprad má už len z logistického hľadiska má strašný problém, lebo akože my máme jeden choke point v strede po čo je obrovský kruhový objazd mm -hmm. a tam sa série celá doprava, lebo to nebolo dizajnované na to, aby to bolo, akože aby sa tam dalo chodiť rozumne, hej. Proste a ako náhle, ja neviem, začne školský rok alebo dačo, čo tu príde za chvíľu, zase budú v meste zapchy jak svinia, proste ni- nebude sa dať dostať nikde, proste preto jazdíme električko. Tak hej. ale počkaj, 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 zapchy nikdy nie sú na kruhovom, ale na tých semaforoch pred. No áno, ale vidíš, proste ani len popasovať sa s tým nevedeli efektívne. Tá situácia tu bola 100 rokov, takto to, tu vyzeralo a aj takto posrali. Hej. A Mníchov, ktorý je podstatne staršie mesto ako Poprad a podstatne väčšie mesto už vtedy bol ako poprat. hej, keďže vidíš, a pozrieš na perifériu a vidíš 10 kostolov no, jasný, z 1800 roku, proste obrovských, čo znamená, že to mesto muselo byť gigantické už vtedy. A není postávané retardovanie, je postávané ale, funkčne. Ale napríklad hej? dlhé šory boli na semaforoch, to zase nemôže povedať, že nie. To, že my sme na bicykloch leteli jak šarkány, no, to, je hej, to je druhá vec. Ale auta stáli v dlhých šorách. No, neviem no, to je pravda. Ale akože nemal som zase pocit, že by boli také proste čašky, čo a a, jednak, ale, hej, a, že... a zase treba povedať, že že na kopec z miestach boli Dobre, že No neviem, či neboli aj tak, že tri prúdy v meste jedným smerom a tri v... Mm. v druhom. No, čiže tam to už je iné odľahčenie dopravy, hej. No áno, ale akože vieš, už len podľa mňa super je to, že sa proste sa na to už aj vtedy na to mysleli proste hej, evidentne, lebo nie, asi neprišli a nepovedali, no dobre, tá tu vyburáme tú, tú, tú šoru domov a tu bude cesta, hej, nemyslím si, že to tak bolo. Proste, proste, prišli a povedali, že urobíme to dobre. Tak záleží, koľko kočov jazdilo tam. Asi vieš? veľa. <laughs> vieš, keď to mohlo, mať milión obyvateľov pred 200 rokmi, tak asi tam bolo veľa kočov. Čo sme, si povedali, že dobre, ideme stavať veľa ciest pre veľa kočov, alebo niečo také. Hej. Lebo napríklad ani len tie, keď si pozriem staré mesto v Bratislave, hej, my sme tiež boli tam v tom, na tom Mariens placi, čo je akože to de facto historické centrum, čo tam je tá radnica aj tieto veci. Čo? nie? Není nie to? To nebol Marien plac? No je, ale to není historické, však tá radnica bola postavená v 1900. Dobre, ale tie kostoly všetky okolo toho boli. Hej, proste akože, že evidentne dobre, ale vedľa to bola stará radnica, ktorá bola stará. Hej? takisto, takže toto asi bolo historické centrum mesta, predpokladám. Ani tie uličky tam neboli až také úzke, napríklad ako v Bratislave. Hej, lebo proste, keď si pozrieš staré mesto Bratislavu, tak to sú, to sa bavíme o trojmetrových uličkách už, hej. A ani tam to také nebolo mm, mm. A už verím tomu, že keby tam bol v vodzovkách ten kapitalistický zámer, že ideme vyťažiť maximum z toho priestoru, tak to skončí tak, ako v Bratislave. Hej, že proste to je hlava na hlave, dom na dome, nasekané, na, na natrtkané proste miliarda ľudí na mieste. Ale dali si proste na tom záležať, ani akože nepodľahli tomu tlaku a urobili stále priestor proste, kde je, priestor, kde je priestor, <glie> kde je to priestorné, kde sú a stále, zase raz, stále sú tam proste vysadené tie rastliny, nech sa deje, čo chce, musí tam byť proste tie stromčeky, cikušiny, neviem čo, lebo ja neviem čo, nemectvo, alebo čo a ale proste, že bolo to vidno, že to bolo dizajnované rozumne, hej, lebo aj ten New York nebol, nebol proste koncipovaný, ani tie debilné kocičky, hej, akože, že neboli, to malo byť koncipované na efektívnu dopravu, ale není to efektívna doprava, proste, lebo ani len hej, tie avenues, čo idú z hora dole, zo severu na juh, tak proste to je vyťažené, vyhulené ako hovado. Tam je problém proste, akože ty keď ješ taxikom cez New York, ideš hodinu. Mm. Proste aj keď si napríklad na JFK alebo takto. Metrom si tam za polhodinu, taxikom minimálne za hodinu. Raz sme išli z mesta koncom týždňa, to sme išli akože po štvor prudovke tam a naspäť, čo bola obrovská cesta, akože hlavný ťah z New Yorku, ešte sme dve hodiny cez New York, ešte stále. Takže, to tam je, to psovi nič, hej, proste <laughs> že tam nič, nič, nič nerobíš. Tuto nikdy som mal také dojmy, proste, že by to bolo až také vyťažené, hej. Je, možno, je, normálne, že sa takto opúšťam proste na Nie, mestom. Nie, sa, čím <laughs> to môže byť, lebo napríklad v Bratislava vidím styčný bod s Prahou, hej, keď staré mesto porovnávam. No. O, potom možno vidím s Viedňou, že sú ešte podobné, ale ten nicho vyzerá inak, hej. Ale Možno ten Mnichu nie není až také staré mesto. A ja neviem. Že vychytali nejaké dobré obdobie, v ktorom to vznikalo. Nie som si istý. Môže byť akože... Alebo že to nebolo nejaké, ja neviem, jak, nie že kráľovské mesto, ale... To práve, že bolo, lebo keď si akože po všetkých tých debilných muzeách, keď sme chodili a všetko, tak Bavorsko, hej, oni sa opúšťali, že Bavorsko bola najväčšia republika Nemecka, hej, a neviem čo, či nejaká druhá a mocná a všetko a proste a hurdu, vieš, aj ten pálac prebaživého, hej, ten nymfenburský pálac. Ale nebolo proste. to jak, ja neviem, sídlo, ja neviem, Čo? Habsburgovco, alebo tako, vieš. Tak ja neviem. Že tam sa nevládlo. No vládlo Ríši. sa Bavorsku. Bavorsku len, hej. Ale akože, no, no dobre. Neviem, neviem. Také, akože... A nemalý hrad. Mmm, áno. Neviem. To je zaujímavé. No, a Bratislava má hrad A potom pod tým starým mestom je takéto stredoveké, úzke, stiesnené hlavné no. mesto. Aj Praha je taká. Mm -hmm. Aj... No ale neviem, či počul to môže si... niečo s tým súvisieť. Ale akože... Neviem, lebo akože... Počul si o nemeckých hradoch? Vieš, nejaké no, nie? okrem no, Wolfensteinu. Presne. <laughs> Hej. býva Hitler s machine <laughs> No, ako počul čo sa nejaký nie, majú hrady, no. Aj. No, akože samozrejme že majú, ale vieš, ja neviem, proste, áno, v, stre, v strede Prahy je hrad, v strede Bratislavy v Vodzovkách je hrad. Hej, teda dva v podstate, hej. Spiska uh, má hrad. Mhm. Uh -huh. Hej. Podhradie má hrad. Počkaj, Spiska nemá hrad. Má hrad? Spiska sobota. Ha, to je to výu, sobota. To teda už svoje Spiska má hrad, či nie? Tak to je Spisky hrad. Tak ale to je, no, hej, dobre, akože, dobre, beriem spíske pod hrade, ale akože spísky rade v spískom pod hrade, nie v, nie v um, Novi Vsi. Spíske akože, podhradie hrade je pod spískym hradom. Dobre, tak, spíska nová vec, možno, že by sa teoreticky, to teraz akože normálne má studený podobne s tým, čo idem povedať, ale by sa teoreticky dala považovať za mnicho, lebo evidentne to bolo akože, že kráľovské mm, lomeno tisíc, hej. To teraz každý Novovesčan musí dať subscribe za tento komplement. Hej, áno. <laughs> Lebo akože, keď sa pozrie na to centrum z Pískej, hej? Uh, tak, to som teraz vedavý. Teda oni, tam majú, oni, tam majú, oni majú tú zimnú a letnú ulicu. Hej, jedna zimná je tá, čo je, akože sú z okna na sever a letná je tá, čo sú okna na juh. Mm -hmm. Hej? To je akože, to je toho vretenovitého typu, či sa volá to na meste, To sme ja to aj poprať. Áno. A... Uh, ale akože spiska je vyriešená tak, že na jednej strane cesta, na druhej strane cesta. Uh -huh. A domčeky sú akože uh -huh. vystávané pekne, jak po prade, aj popraďské centrum má také, že z jednej strany sú radovky, z druhej strany uh -huh. sú radovky. Aj sobota. Aj sobota. To sú historické miesta, ktoré ja. toto takto majú. Hej. Historické miesta pravdepodobne nejakého konkrétneho obdobia. Lebo uh -huh. napríklad Bratislava takto až tak, až tak postavená nie je. Hej. Bratislava je tak chaotickejšie postavená, proste ne, nedáva to veľmi zmysel. Ale tieto majú. A mne bolo povedané kedysi dávno, že to bolo akože... Z, Obranné ohľadiska tak postavené. Že, že, že my nemáme hrad, ale my máme na mieste, ktoré je ubraniteľné. Uh -huh. Hej, že... že... 300 chlapov sa tam postaví. Áno, do priesmiku z Pisko-Sobockého. <laughs> budú sa brániť proti, proti, hordám popradčanov, ktorých prišli dobiť, Alebo z, Kravajancov, alebo konia. neviem. Turci. Turko? No, tak Turko. 100 tisíc Turkov. 300. 300 švárnych. 300 švárnych Sobotčano. šúhajov. Sobotčanov. <laughs> spisko Sobočania. tak všetci Spisko Sobočania subscribe, poprosím. tých, koľko je ľudí v Spiskej Sobote? 2000? 3000, to jedno. Tak veľa. Možno, že jeden nás pozera. <laughs> Dajte like. <laughs> no a uh, takže neviem, vieš, ak, ale vieš, príde mi to tak proste, lebo boli tam tie radovky, aj všade v Nichove sú tie radovky, proste tie radové bytovky, hej proste 4 No, ale treba povedať, vidíš, videli sme, Pane sme Lati? videli historické budovy. Áno. Ale nevideli sme domy historické. Nie. Keď sme videli historické budovy, to boli kostoly, to boli radnice, to boli veľké veci, ale nevideli sme žiadne akože takéto rodinné domy. No, to je pravda. Obydlia. Ale, no, no, to je pravda. Má? Mm, mm, čo, čo, čo to znamená? Myslíš, že bol Nechov tiež nejak dramaticky zbombardovaný alebo načo? Zbombardovaný nebol, ale možno si povedali, že dole so starým, hore s novým. Hmm, to by sa akože, to by sedelo do mojej teórie Nemectva. Akože hej. Akože povieme si, že, že ok. Že reálne si povedali, že nielen, že táto Radovomčeko pôjde preč, lebo tu dáme lebo keď si zoberieš tá, inak tam bol ten zámok, no. ten obrovský kulisa z filmu, zo mm -hmm. Sisi, rozprávka, Aha. hej, uh, a ten bol úplne mimo, Tam neboli, tam nikde neboli domy, že by tam mm, obyvateľ žilo. Nie, to nie, bolo ne, len pre tú rodinu a pre stav sluva, a, a, Áno. Akože, a bolo to ešte aj na kraji mesta v podstate. Nebolo to na kraji mesta, akože áno. No, hlavne to... je to také obrovské, že to bola jedna mestská časť, hej. Mm -hmm. hej. A potom tam bola tá rezidencia Mnichovská či jaká. Áno čo bol de facto tiež nejaký parlament. Čo bolo riť. v meste, ale okolo boli moderné budovy, ne? Áno, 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 áno. Takže oni to asi fakt všetko zrubali, zasekali, nechali tie pekné veci. Ani okolo kostolov nebolo jak tu, bo tu vidíš, že uh -huh. jak v sobote, ale sobota je chránená. Chránená krajina oblasť. Áno. No, UNESCO či ako Maria. Hej, čiže to je jasné. A v Poprade vidíš ten štýl, no ale už tie a to už sú také bytovečky tiež už je to prerobené. Hej, áno, Ale také. vieš, že asi tam boli staré domy. Také áno. Niektoré, byt. hej, niektoré ešte vidno. No, ale v Nichove... Nebolo to tam také, že... Ani na tom námestí, keď rozmýšľam, na tom starom námestí, to už akože tiež... Alebo boli tam moderné baráky sklenené. Akože nie, že face-face moderné, že proste, že nevkusne moderné. Boli tam také akože tie budovečky, hej, proste z tehličiek postavené, ale akože obchodíky, kaviárne, toto tamto, možno, že toto staré kaviárne, čo sme v neboli boli, tam pri, pri onom, na námestí, čo nám tam dal to, tú, metrovú kau. Uh -huh. vedúcko, a možno, že to, to bolo také, to, tak, tak akože relatívne, hej, boli to také úzke, hey. na sebe nasekané, vieš, akože, by som povedal, že také, že, vieš, tak sa, tak sa vtedy stávalo, hej, tunely sa robili, uh -huh. nerobili sa akože domy A że szerokie, robili się uskełe domy. I a tak presny taki domszał sto. Także tak, no nie wiem. Nie wiem, cośmy zistyli. Że si musimy zobaczyć historyczne fotografie w nichowa. Mhm. Uh Czy -huh. to tam tak wyglądałożdy? Czy <laughs> Ja Niemectwo, a i historyczna wiec. Albo nie. Ja jeszcze co jest, co jest zajmawe, je, że że že... wiele ludzi w Krojach tam chodzi. Co? No. To si nevšimol ani No lebo... To sa ti ne Nie, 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 Bavorský kroj to sú tie gidle. Čo? No čo vidíš ľudí v tých... Jodlovať? ženy nie. ženy v kroji som nevidel. Iba v reštike. Keď obsluhovali. Áno, to som videl. Ale chlápy bežne chodia v krojoch. A to sú tie odlovacie nohavice? Hej. S tými vysokými podkolienky. Tie A to som si nevšimol. trišvrťové gate. A košela to je kroj. Akurát nemali ten klobuk. Aha. A, ale normálne mali... A nevyzeralo to ale akože... Nevyzerá, nevyzerá to akože... Nemoderne. Aj... Nevyzerá to akože... Archaicky vyzerá to normálne ako oblečenie. No tie, pod, tie podkolienky sú na tom tak. Podľa toho si to vieš všimnúť. Hej? Hej, keď sa nezameraš na to, že niečo tu je divné sa deje v tejto oblasti, že končia no, akože nohavice kolien, a začínajú aj. ponožky, uh -huh. tak uh, si to nevšimneš, lebo sú to nohavice a košela. Hej. Ale to by som možno povedal, že je akože vec aj na Slovensku teraz. Lebo je takéto, akože ty viem, že ty nesleduješ, lebo ty proste máš čiernu všade. De po prade, musím, vidíš dako tým Janušikovským Nie, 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 pobaskom. nemyslím takto. Nemyslím priamo takto. Myslím tak, akože taký ten inšpirácia s tradiciami. To je rozdiel. Tamto je originál kroj. To nebolo, že inšpirované. To je ich kroj. Ja? No dobre. Tak akože, vieš, lebo ich kroj mal aktualizáciu naposledy v 1860 a ale náš v 1530 -tom. Hej, takže asi tam bude ten rozdiel. No, bo nasz kroj wizera, jak jakoś Hajtrak. high track. No, nie myślisz, że oni tam mali już i taki kroj, on prosty jest lepszy, na tam. Może być. Zas, a znowu? <laughs> nie hey, no. Ci? Nie wiem. Jako, że wiesz, mm, no ja Jestem to w takim kontekście, myślał, że, że oni asi nie nosi. Że, ano, że, proste, że ten kroj tam tam Vivi, a nie został w czasie. bo ten nasz kroj zastał w czasie. 1530. Hej. Nevidíš uh, kroj z takého storočia, z takého storočia, z takého storočia. Dobre, možno, že keby že ideš do detvy sa pozrieť, hej, tak tam ti povedia, že toto je z 1530, toto je 1730, toto je 1830. Hej. A dobre, sa líšia počte praciek na opasku alebo vo vybíjaní opasku a v akom, koľko ti vidno z pupku, z pupku hej? ale akože nie, tak všetko, ale proste lebo je, keď si predstavíš teda ten nemecký kroj, hej, alebo teda ten, nie nemecký, ten bavorský kroj, uh -huh. tak akože, to vyzerá aj poliovinské oblečenie, uh -huh. <laughs> hej. Aktu, aktuálne poliovinské oblečenie, je tam košela nie je tam nejaká ľanová cikošina, proste, hej, uh -huh. akože. Takže vieš, to mi že je to akože up to date, že proste, že u nich ten vývoj nikdy nezastal, hej, toho kroja. U nás, e, akože tam je ten kroj koncept, nie konkrétny kus oblečenia. No to je otázka, že či, či ten kroj u nich tak nevyzeral už v roku 1500. No neviem. Vieš, čo, že či sa tam s ľanovými to babrali, keď tu boli, vieš, Bavorsko. No hej. No dobre, je to komplikovaná debata. Ale akože, vieš, čo tým chcem povedať, Ako akože, čo sa týka toho, akože, vieš, máme tu teraz aj my, hej, tu, tu, renesanciu, čo sa týka tých krojov a toho, akože ten na, to, toho nejakého národného dedičstva, hej, a týchto vecí, že Petra to odrobí na ušnice proste so slovenskými motivmi, hej, všade sa predávajú s tými modranskými štvorčekmi, blblbl bl, veci, hej, a tak ďalej, že akože je to, je to proste čisto slovenská vec. Nevidím v zahraničí, že by sa nosili proste vyšívané trička proste s tými, s tými tr -tr -tr skockovanými motivmi. Ale na Slovensku to vidím. Proste všade to kúpiš. Hej, teraz ešte pre istotu je v Poprade Made in Slovakia festival, tam každý druhý stanok do prdele má proste tie košele, akože moderné lenové košele s tými takými hintmi tých akože ornamentov a tak ďalej. Hej, akože som na to až pozeral. Alebo tie debilné klobučiky s tými, vyzeraj uh, <laughs> čo vyzerá jak krupy. Um, Vieš to, také tie, tie feltové kľuboky čierne, proste z takého, z také tej pevnej tkaniny, čo majú takú tú, také tie korálky okolo. Aha. Hej, také tie, čo tie korálky vyzerajú, ako krúpy z polievky. Ja Áno. Hej, akože aj toto tam, miliarda je tam toho, a ja reálne aj vidím, akože sem tam niekoho na ulici, že má takú čápku. Hej. Hej. Áno, vážne. Dokonca je náš kamarát spoločný, Marek, má takú čápku. Ale ju nenosi. Ja som ho nevidel. <laughs> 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 Takže. Takže uh, proste, že je to, vieš, je, je toho viac na ulici, ako bolo pred desetimi rokmi, podstatne mm -hmm. viac, hej. Takže akože možno máme nejakú takú vlnu, ale fakt, že mi to, že, že dobre, sme prišli na to, že máme nejakú, akože, uh, ja nie som síce veľký fanúšik týchto vecí, ale že dobre, máme nejakú národnú históriu a proste tak poďme s tým nejak pracovať, poďme s tým niečo robiť a nejakým spôsobom sa to stalo trendom, tak sa to rieši. Ale tam mi to príde, že to možno ani nikdy neprestalo sa riešiť. Mm -hmm. hej? že akože ono si to proste žilo paralelne so všetkým, hej, nepozeráme sa na to ako na, ar na historický artefakt, ale pozeráme sa na to ako na bežnú súčasť života. Môže byť. Takže ešte aj v tom sú lepší hovada. A to? Ja neviem. Ja mám taký pocit proste, že oni si v tú karmu proste všetku negatívnu karmu si vyžrali v druhej svetovej vojne a od všetkých to je len dobre. Nie je to tak? Tak, uh, neviem, hej, asi tá asi tá história, hej, že Kedy, Mož... kedy sa začali snažiť oni, no. kedy my, jak sa to hej, podarilo. Hej, to dáva zmysel. Možno ešte toto je také zaujímavé, že nieraz sme sa o tom aj bavili, aj túto, že akože čo stýkať s tým vysporiadavaním sa s minulosťou, tam mám taký pocit, že akože tam už to není vec. Hej. Uh, proste keď sa pozrieš na Slovensko, ako nemyslím teraz v nejakých pofiderných kontextoch, čo už ti napadajú, čo už sa z toho chceš, ale... Uh, vieš, jak sme si robili srandu, hej, že my sme sa nikdy nevysporiadali s komunistami a preto ich tu máme doteraz. Uh -huh. Hej? Že a proste, a máš tu tie ťahy, či už, či už mečiar, aj keď formálne už nie komunista, ale tie isté praktiky, tie isté tendencie, tí istí ľudia tam sedeli, ešte aj sedia, hej, súdruh Hanabin napríklad a podobne, donedávna sedel, proste akože tam sa urobila akože veľká čiara, Hej, bol extrémna, extrémna sociálna objednávka v celom svete na to, aby sa tam urobila hruba čiara. Hej, aj sa v Norimbergu sa robila veľmi hruba čiara. Hej, a tak ďalej proste. A od vtedy už, už akože, už asi fakt bol zlom napredovať, alebo začo, lebo ich nemám chcel zastaviť. Proste oni sa so všetkým tým zlom už vysporiadali. Hej, tou totalitou s tým režimom, čo tam bol. A už proste už sú spoko. A my sa s tým patláme doteraz. A možno to je len výhovorka. Naša? Mm, že to je jedno, v akom si systéme, keď sa si patlak tak sa patlaš. a mm -hmm. keď si Nemec, čo má systém a, a má drive, tak... Proste ide. Ty ideš bomby v každom systéme, aj keď je zlý. No. Hej? Čo to bol, nepochybne ten ich. A čo by dávalo zmysel, lebo keď išli v zlom systéme, aj tak dobili polku sveta, hej. No. Čiže predtým išli dobre, proste majú, majú ten ťah na bránku. A môžu byť akože zle nasmerovaní. No. Nemusia mať vždy akože to, to povedomie a, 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 jak sa to povie? Čo? No akože sa zmýlili, hej. Že boli omyle, boli boli vovedení do omilu. Hej, boli oklamaní a akože zmanipulovaní. Áno ale ten duch, možno, tá pracovitosť, tá e, strojovosť hej, a všetko, možno, že tam stále je. Uh -huh. A keď, keď sú v kapitalizme, tak riešia to na 120%, keď sú vo feudálnej spoločnosti, riešili to na 120%. Ja, ja už začínam chytať, chytať vlnu, Aleksandr. Asi sme už vyriešili problém. A my tu Slováci len Hej, však akože len, len vyplakávaš a len proste hľadaš, prečo si to nedá a neviem čo všetko. Hej, ja som minule mal taký pokec s chalanmi v robote, že proste, že Nemci sa nepozerajú na horizont a nevyplakávajú, že aká cesta nás čaká, ale Nemci sa proste pozerajú do zeme a kupkajú. Hej, teda akože, jakú roľu treba zrobiť, v Slovak si povie, pán, bo to tu do večera budem robiť, hej, bo vidí na horiz za horizontom roľu. Ale ten nevec si hodí proste pre seba čiapku a kope, kým nepríde ku čiapke a keď chytí do ruky čapku, bo už dokopal, pozrie sa na slnko a pozrie, no dobre, tá robíme ďalej, Ta hodí čiapku ďalej a kopie ďalej, hej, proste akože, a, ani nevie jak, má polku role zo, zo ratu, a Slovak už chlasce doma čtvrtú rundu, bo je smutný z toho, že má veľa roboty, hej, neviem, čo to je, Nemectvo versus Slovenstvo, <laughs> no ale ja som na to už prišiel, uh, Nemci sú európske Japonsko, Genocida? check. Čo by dávalo zmysel, prečo si tak rozumeli? Z dru Áno, svetom, hovorím. Ne? Genocida? check. Uh, uh, Imperiálne mocenské tendencie? Ček. Um, Prolatická história? Ček. <laughs> uh, neviem, čo ešte. Pracovitosť? Ček. Výroba automobilov? Ček, proste. Nemci sú... Je, hej, sú si alebo, bylo... alebo, Japonci sú Azijské Nemecko sú, tam nejaké, <laughs> sú tam, sú tam Ale to som, ako nemyslel som toto, tieto historické smiešnosti okolo toho, to možno ešte niečo zaujímavé, si to vykrutíme. Ale, akože, že oni majú tú, tú, skupinovú mentalitu, nie tú individuálnu mentalitu. Čo je, akože, alebo teda majú možno, že lepšiu tú rovnohu, lebo vieme, že v Japonsku je tu problém, hej, že tam proste ľudia sedia v robote a spia v robote a nič neurobia, hej? ale proste oceňuje sa, spoločensky sa oceňuje fakt, že sú v robote 15 hodín aj keď je to nezmyselné, hej, mm -hmm. a vedeli by to spraviť za 6, ale sú. To znamená, že oni už to majú prepálené, proste, hej. Na druhej strane máš Američanov, ktorí proste ti budú kričať do chsichtu, že oni si nedajú ruško, lebo majú v ruke zbraň, hej. Že to je tá individuálna sloboda im na maximum v Amerike, v odvodkách respektíve v tom západnom svete, ako ho poznáme reprezentovaný Amerikou, hej. A na druhej strane máš akože až tu až takú tú mravcovitosť, hej, alebo hive mindovosť, proste, ktorá je prítomná v Azii kultúrne, hej, že či je to Tajsko, či je to uh, Čína samozrejme, hej, uh, aj India do určitej miery, proste, akože tam je to spoločenské dobro na, na podstatne vyššom piedestále nejakom, ako napríklad toto to individuálne dobro. A tí Nemci uh, sú takým tým, v tom, akože v tom západnom svete sú takým tým ostrovom tej, tej spoločenskej zodpovednosti, hej. Strašne komplikovanú je som povedal. Ale sa mi páči, znelo to dobre. Uh, chápeš, že proste, že není toto také prehnané, čo sa týka individuality, jak v, neviem čom, v Amerike napríklad, alebo v Kanade, hej, že je to také, že ja a potom vy, hej, proste, nie, pandémia není problémom, proste evidentne, sme to aj videli na vlastnej oči, lebo všetci posluchajú, ne, nie, niekto nevyšiluje, a tak ďalej. Hej, na Slovensku, keď sa prejdem cez nakupné centrum, vidím, 30% ľudí nemá nasadené ružku alebo ho má pod nosom. Hej, v Nemecku sme ne stretli jedného, jediného človeka za 5 dní a stovky tisíc stretnutých ľudí, alebo teda tisícky minimálne, v metre, kde jedného sme stretli, ktorý proste by nemal to ružku. Čo bolo masaker, proste. No, Ach, normálne som, sa cítim z toho dobre. <laughs> Čo je divné. Že akože, a ďalšia vec možno, lebo zoberiem si ešte také Francúzsko, hej, že Francúzsko má takú tú ideu, Tej, tej nejakého uh, zotinania hlav, hej, v históriu, že akože toho spoločenského odporu proti, ja neviem, uh, alebo akože spoločenskej súdržnosti, mm -hmm. ale zároveň aj toho spoločenského odporu proti autoritám, čo znamená, že oni sa tak sami, sami seba... Francúzi veľmi typicky sami seba sabotujú. <lýdňujú> lebo keď, keď dvakrát do roka nehorí Paríž, tak dáš je zle. Hej? Le, lebo protesty, lebo taxikári protestujú, potom Autodopravcovia ja protestujú, potom, to, potom protestujú, potom ja neviem kto, už zlomčakom, keď budú programátori protestovať, alebo dačo, Microsoft, alebo Google, <laughs> alebo čo. Hej, akože, že, že oni sú takí, majú proste taký ten správny mix toho, akože tej spoločenskej zodpovednosti, možno, alebo jak to nazvať, teda mix, musí, my ich musí byť viacerých veci. To akože správny mix tej individuálnej slobody voči tej spoločenskej zodpovednosti. Asi tak by som povedal. Hej, že proste, nikto ti nebude kafrať do toho, čo chceš, hej? ale proste očakáva sa od teba, že... a nie, že sa od teba očakáva, ale napriek tomu, že si chceš robiť svoje, chceš sa podielať aj na dobre tej spoločnosti, alebo na fungovanie, nie na dobre. No, dobre, no, akože áno, ale nehovorí to len o tej výspelosti, že si uvedomujú to, že ty sa môžeš mať dobre len vtedy, keď sa celá spoločnosť má dobre. Samozrejme. hej? Bo možno, že to je tu na Slovensku každý sa chce mať dobre, no ako tu je od Al, mentalita, ale absolutná. na svoje, akože už je jedno, čo, čo, čo druhý, no a čiže nevidíme ten, nevidíme si ďalej od nosa, uh -huh. nemci vidia. Áno, akože jasne, hej to vidíš do, dokonale do toho zapadá moja obľúbená, akože metafóra slovenského podnikateľa, áno, hej, čo je akože ten vtip, čo už som asi aj hovoril, ne? Že, že bavia sa dvaja podnikatelia. že počuj, Ty platíš tým zamestnancom svojim, on onže ani ne. A ty? Ta tiež veľmi nie. A, a chodia do roboty? Chodia. A ti tvoji? Tiež chodia. A počúvaj, nezačnem vyberať peniaze za to. Hej, to je akože slovenská mentalita, respektive mentalita slovenského podnikateľa. Hej. Hej, akože ešte sa vidí ako zachránca pre istotu. Ten... by sa ja ti dám príklad uh, zo Slovenska. Slovenský podnikateľ. Igor. Joj, my som čakal, že to povieš tiež, mám rád, zdrvaj, teraz no poď. <laughs> Nemecký podnikateľ? Neviem. <laughs> <laughs> Richard. Richard? Ó, ó, oh, oh, tak počúvaj, to je, ale to je, akože to je shots fired. Nehovorí to samo se za seba. Asi, hej, no. asi, máš pravdu. Ah, <laughs> ale normálne, až zohrialo pri že taká dobrá metafora, normálne. To dáva zmysel proste, Igor insane a Richard akože... Systém musí byť, toto tamto, no bullshit. Hej no, akože až, až a je proste presne na Solikovi vec tak cíti taká tá strojová, zhej, lebo z neho jeho kopec ľudia kritizujú za to, že, akože, že on je taký neempatický a arogantný a neviem čo všetko, ale tak politik nemá čo byť empatický, lebo keď je empatický, tak je buje, hej, v podstate, akože iba niekoho iného, proste, hej. Boris sa tvári, že je empatický, hej a ide kázať o tradičnej rodine a má 11 detí s 10 ženami či koľko proste akože to je také typické slovenské zase raz hej no a ni kto je slovenský podnikateľ okrem igora boris hej to je úplne bože môj my sme normálne vyriešili problém neviem čo s tým teda nie nevyriešili identifikovali sme mm -hmm. problém Alexander. čo je prvý krok ku riešeniu? áno ako to vyriešime Druhý. defenestracia <laughs> Druhý, druhý, krok je francúzsky model. <laughs> na, na pár rokov akože implementovať francúzsky model, hey, a potom môžeme pre, postupne prejsť severne k tomu nemeckému. Tak. No, dobre, no. No a vidíš, a potom akože, teraz neviem, teraz tie severské štáty mi do toho nesedia. Považujeme Nemecko za severský štát? Za... Určite nie. A kde je lepšie teda? V severskom štáte alebo v Nemecku? Neboli sme, Neboli musíme sme. Ísť, musíme ísť do Malma. Pôjdeme na budúcnú dovolenku. Nie, ja chcem ísť aj teplo. Dobre, to je jedno. Uh, musíme ísť niekde sa pozrieť na sever, ako to tam funguje. Na Island. Treba sa aj pozrieť na sever. Áno, na treba ju. Treba sa aj pozrieť do Norska. No. Treba sa ísť pozrieť napríklad na Island. Áno. Ale treba sa aj pozrieť do Viedne. Do najlepšieho miesta na život 10 rokov po sebe. No. To znie fajn a podľa toho usúdiť, že možno začuje v Rakúsku ešte lepšie. Je to možné. A pritom sú bližšie, až nebezpečne blízko Slovenska. By som povedal, <laughs> nás to až z... by som sa obával. Hej, akože tak nás to obchádza, to mi nevychádza, hej. <laughs> no. Hej, akože to som, to som videl takú akože rozhovor s Kristofom Valcom, čo je Tarantinovský herec, čo hral v Djangovi toho toho Bounty Huntera, aj v Bastardoch toho, toho oficíra. Akože vyniká v role, zvykne mať ten človek. A aj, aj nejaké Jolo filmy mal smiešne. Ale on tak, jeho sa pýtal, myslím, že Conan sa ho pýtal z nejakej, nejakej talk show, ne? že akože že Rakúsko to je taká krajina, čo sa akože príliš nesklonuje. Hej? Že akože, že Jaký je rozdiel medzi Rakúšanmi a Nemcami, že, že urob nám proste tu ten mentálny obraz, hej? Akože on robil jeden, aby som ho teraz doplnil. Lebo on povedal taký, že... No, Nemecko si môžeš predstaviť, teda, že Rakúsko... Takú metaforu robil, že... Na základe toho, čo sme dali svetu, čo dalo, ktoré krajine svetu. Rakúsko dalo svetu valčik. Nemecko bojové lode. Hej. A to je také, že... Ooh. hej, proste, a neviem, Rakúsko dalo svetú myšlienku a Nemecko to bylo. <laughs> v mene tej myšlienky. Aj? Takže akože, áno. Ra no Rakúšania, no, Rakúšania oni prídu vždy s niečím a potom to hodia na Nemecku. Že... <laughs> Robte. Áno, však akože to isté bolo aj prvá To bolo, <laughs> No, však aj prvá, aj druhá. Áno, presne, hej. Nože, ra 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 Rakúšania sú jak teda, akože ten, ten tvoj zlý kamarát. Rakuśania. Na są ta opiczka, co się twari, że sobie to nie tyka. <laughs> ano. <laughs> nie. hej. Naweduta na Somarino, a potem akuże z dupka ją wkrują w momencie, się że, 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 że to nie ich problem. A Niemcy to zlizną. <laughs> za każdym. <laughs> Niemcy si to się to odrobią, jeszcze się to jest zlizną. A jeszcze to jest dobre. A jeszcze jest dobre z tego wykorczył na <laughs> hej, a na Szwajcarii się że ich sa to nic, ich a, ako, nie, to nic nie tyka w postacie. A nie, że to wariat. za wszystko pieniądze. Ano. Ej, oni, oni to kupia. oni proste na tom zbohatnú a akože v prípade, že by si ich do toho chcel zatiahnuť, tak ešte ťa ohrozia zbraňami pre istotu, že, že niž, do toho ťa nič nie je. Dobre, malý obraz Európy. Malý atlas Európy, to by sa mohlo volať takto táto časť. Hej. Či? Môže. Alebo malý atlas Nemecka? Alebo Nemectva. To, to je lepšie, lebo aj, ja by som povedal možno, že aj tých Rakúšakov, aj tých Švajčerov za, za, Nemectvo. To Neviem, či by si teraz akože dostal popisku. Hej. Neviem, či od úplne koho? Nie sú tak. Nie sú, Možno sú kamky, jasné, že sú kamky, jasné, sú kamky. Myslí, podľa sú mňa. kamky? Určite, hej. No neviem. Vieš, akože vieš, ja keď sme išli teda do toho Nemecka, tak vieš, kde nás kontrolovali? Kontrolovali nás na rakúskych hraniciach. Na nemeckých no, hraniciach. Na nás kontrolovali. Tam, keď sme išli, tak uh, Rakúšok nás kontroloval. Ten vojak. Ten, čo nás ne nekontroloval. Ale <laughs> ah, tak akože vraj, že preto, že tranzit, že keď chceš tak do Rakúska, je problém. No ale že, vidíš, na slovensko-rakúskych hraniciach oni si držia tú líniu, tú čiaru, tú hranicu nemecka. To, to si strážia. Je. Hej. Tam bol vojak, pozrel, dobre, hej. ale keď sme išli medzi Rakúskom a Nemeckom, nič. To je pravda. Slovi nič. Ani naspäť, ani tam, ani naspäť, nič. Len sms mi prišlo, to je celé. Hej. hej. a máme tu koronu, hráme sa tu na dačo, dačo, ale oni si proste idú svoj blok Nemectva. I držia. A ja verím tomu, že keby si bol išiel cez poľskú hranicu, to ešte aj tanky sú tam pre istotu A tanky asi nie. Nemôžeš odparkovať tanky na poľských hraniciach. Myslíš? Že... Podľa mňa to by to malo byť také, že, že, early access alebo naše také, ako pre istotu, Tam musia byť tají najmenej ozbrojení colníci ever. Myslíš? A všetky, všetky toto je, um všetky tie radiové veže <gláže sú gláže> že sú, že zákaz približovať sa hej, na kilometre pre občanov nemeckého nemeckej národnosti. Ale no, hej, ja byť, ja byť poliak žijúci na hranicách, tak mám obavy končné. Som v strese. Vieš, jak v New Yorku proste, keď som bol, bol by som v strese. Čiže čo? Kedy Dokedy sa bude ešte morálna vyšina volať morálna vyšina a nie... Morál... Da, das morál, high ground. Hohes. Hohes grunt? Morál je Hohe, hohes grunt. Hohes grunt? <laughs> <laughs> neviem. Uh, neviem. Dúfajme, du, že nie tak skoro, lebo to už by znamenalo, že si dať kúju. Už je tam dlho pokoj príliš. Dobre, no. To celkom pekne sme sa o tom povedali. Som myslel, že som v začiatku myslel, že máme na prázdno, ale dobre. Chytili sme sa, Šanko. Sme doma, sme späť. A už aj pravidelne. To no, sa uvidí. No, nie, nie, nie. Ja už to vidím. Uh -huh. Ja už som mal, ja už som povedal veci, tak to bude. A uh huh Asi sa teba aj tak nezajímať, čo hovoria iní ľudia, takže to je jedno. Dobre. <laughs> v kontexte sa vám budeme vrácať aj naďalej. ďalej. Uh -huh. Vrátime sa k vám, keď sa ku vám vrátime. To si povedal ty. Ja, ono sa zmenia asi na monošov. Ja, ja len vychádzam z toho, čo ty si vraval, napríklad ten týždeň pred mesiacom a pol, keď mali by tri diely za sebou. Zase, zase to je nejaký blame Mali by sme to ukončiť, Počúvam, aj... ten poklom, jak sa zatvára. Počúvam, že... Ideme do tunela. Áno, presne. No, takže za Každý vie, čo s tým sa Nemusíš to hovoriť. Nič, ja nič. No, dobre. Som začurával? Ja neviem. Čo, čo, čo tu robíme? Neviem. Ďakujeme za pozornosť. Áno. Uh, veľmi nás to teší. Ceníme si to. A môžete môžte nás lajkovať, môžete nás podporovať subscribom, môžete nás podporovať komentárom a čím ešte? Lajky, subscribe, komentáre um... švírením. Výrením, hej, goodwill, to je dôležité, to ano. sme zistili. Hovorte ľuďom, ktorým by to mohlo pačiť, že sa im to možno bude pačiť. Áno. Ak takých poznáte nejakých uchylákov, perverzákov a iných ľudí s vyberaným kusom. No všade? Na všetkých štandardných streamovacích službách, čo už je teda uh, Google Podcast, Apple Podcast, YouTube, Spotify. Spotify, to som zabudol. Nepočúvam hudbu v poslednej dobe, takže mi to vypadlo a takisto na našich sociálnych sieťach, čo je teda na Facebooku Morálna vyšina, ste podcast, YouTube Morálna vyšina, to už som aj požil ako streamovaciu platformu, bohužiaľ, nemám to na cvičenie aktuálne, som príliš vyčilovaný z dovolenky. A čo? A to je všetko. A Instagram Morálna vyšina. A náš a stránka. A stránka www.moralnavyšina.sk Výborne. No, tak zvládli sme to, Šanko. Majte sa. Majte sa.